Акцент того форуму був на представлянні нової студії, котру виробила Академія науков, точніше її отбор завалив, під назву «Студія о економічному і društвеному розвою Сербії по 2040 рік». Každý minister pravil svoju strategiu a od 2000 toho ich bolo 13. Môže tak rozvívať? Nemôž. Potrebná nám stabilná agrárna strategia, že by 6 znalocov bude o 5, 10, 15, 20 roky, bez ohľadu na toto, že kto na vlasti. Toto deklaráciu treba prilapiť zo skupštiny Srbiji. Tiež treba ozbiljno robiť na združovaniu parastoch, aktivovať všetky resursy i podeliť po 20-30 hektári državnej žemi mladým malženským párom, že by sme mali nové produkty, so ktorými by sme mohli konkurovať na svetovým targovišču. Na schodze boli minister poljoprivredy Branislav Nedimović, ktorý vyjavil, že še teraz robí na budžetu za 2018 rok i že še na rok veci uvahy dá prerabiacké industrii, a davanja za statkarstvo, poneže nedali rezultati, budu prekomponovani. Odaskelj od nje dostanjeme i akreditaciju za IPART, ta Srbija hodna narok pocahnut sredstva naraz za 2015, 16 i 17 rok. Nedimović tiž dodal, že u iducim roku konječno prerobi centralna laboratorija za mlijeko, a u marcu še otvori i nacionalna laboratorija za bezpečnost poživi. Predluži še i ukladanje do navodnjavanja i perširaz do joho elektrifikaciji, a obecuju i vihodni krediti za poljoprivrednu mehanizaciju.